Mám tu takýto tlmič výfuku, ktorý je nejaký dorihovaný, doškrabaný. No a požiadavka je, či to pôjde vyleštiť. Našťastie to nie je hlboké, tu som urobil nejakú skúšku, takže takto by to nejak mohlo vyzerať. Takže a tento povrch bol taký istý, ako je tento tu, takže vyzerá to fajn. No, ideme na to makať. Takže samozrejme oblepiť to, čo sa nebude robiť. No a hrať sa. Pôjdeme po ten zvár, aby to vyzeralo čo najlepšie. No. Tu nás si to nejak rozdelím, aby tá vizuálna stránka toho to bolo pekné. No. OK. Takže tlmič výfuku je hotový. Bola to troška drina, lebo v tejto časti tie ryhy boli výrazne hlbšie. Môžem si zakývať, vidím sa tam. Takže podarilo sa to. Je to celkom fajn. Oproti tomu, aké to bolo zničené, tak je to teraz ako nové. OK.